Vítam vás v našom štúdiu. Moje meno je Jana Mišenko a dnes sa budeme rozprávať na tému, v ktorej má mnoho ľudí chaos, výživové doplnky. Trh je zaplavený produktami, obaly sľubujú zázraky a my skutočne nevieme, čo je naozaj kvalitné a čo je len marketing. Mojím dnešným hosťom je aj z tohto dôvodu pán doktor Juraj Vozár z farmaceutickej spoločnosti Biomin, ktorá sa tejto oblasti výživových doplnkov a liekov venuje už viac ako 35 rokov. Pán doktor, vitajte a ďakujem vám za váš čas. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. Hneď by som začala, prečo je podľa vás také ťažké vybrať si doplnok, ktorý je naozaj kvalitný? Verte alebo neverte, ako ste pred chvíľočkou povedala, ja už pracujem vo farmabranži naozaj celý svoj profesný život a aj ja mám s tým problém. Naozaj sa venujeme dlhodobo výrobe vlastných produktov, vyrábame lieky pre našich partnerov. A keď prídem do lekárne, aj ja mám niekedy problém si vybrať, ktorý produkt je dobrý alebo ktorý produkt je zlý. Nie je to vôbec jednoduché. Myslím, že ste začala veľmi, veľmi dobrú tému. Mám taký pocit, že niekedy, keď je na krabičke napísané, že bio alebo prírodný, tak si ľudia myslia, že to určite bude kvalitné. Je to tak? Bývalo to tak. My sme, a určite máte deti, viete, teraz žijeme dobu internetu, dobu žijeme sociálnych sietí, dobu reklám, marketingu a je asi raritou, ak by ste dneska našla na internete nejakého výrobcu alebo predajcu výživových doplnkov, ktorý všetky tieto sľuby už nemá zakomponované do svojich marketingových kampaní. Dneska je každý najčistejší, dneska je každý bio, každý naturál, každý GMP. Možno ľudia nevedia, čo to GMP je, ale určite sú GMP. To znamená, že sa to určitým spôsobom, neviem, či je to není moc agresívne slovo, zvrhlo do tohto a vyznať sa v tom, ako som aj pred chvíľou sám za seba povedal, aj pre mňa nie je vôbec jednoduché. Tak podľa čoho sa má taký laik orientovať? Čo sú také základné body, ktoré by ste poradili, aby sme si napríklad všímali pri tých produktoch, pri tých doplnkoch? To bude ale dlho. Budeme o tom dlho rozprávať. Neviem, koľko máme času. Viete, človek, ktorý si chce kúpiť výživový doplnok, by mal primárne vedieť, čo s tým výživovým doplnkom chce dosiahnuť. Čiže my by sme sa mali rozprávať aj o tom, že aký je ten primárny zámer a či si vôbec dopredu naštudoval, alebo príde do lekárne a v lekárni sa poradí. Pretože keď človek dneska príde do lekárne, je veľmi málo pravdepodobné, že dostane niečo, čo je dobré, alebo čo mu najviac vyhovuje. Skôr v tých lekárniach sú promované tie, by som povedal, korporátne nejaké odporúčania alebo nejaké ich privátne značky a sa snažia predať ten svoj produkt a napasovať ho na potreby toho klienta. Takže tá prvá voľba by mala byť vedieť, čo chcem alebo čo by som chcel tým výživovým doplnkom dosiahnuť. Možno ešte krok predtým by sme mohli spraviť a povedať si, čo vlastne výživový doplnok by mal robiť. Pretože my máme dva druhy pomoci organizmu alebo teda pomoci ako zlepšiť svoj zdravotný stav a to je, prvé sú výživové doplnky, ktoré by mali prispievať k nejakému účinku. Nejaká prevencia. Áno. A potom máme lieky, ktoré by mali liečiť nejaký problém. A prispievať v rámci tých výživových doplnkov znamená, že sa snažíme si udržať nejaký dobrý zdravotný stav. Čiže chceli by sme si ho udržať, chceli by sme ho mať v rovnováhe. Čiže my by sme mali si kupovať výživové doplnky v oblasti, ktoré zanedbávame, respektíve ktoré nesuplementujeme pre náš organizmus v dostatočnom objeme. Ako vynikajúci príklad, moja najobľúbenejšia téma je vitamín D. Ja si osobne myslím dneska, že v populácii skoro nikto nemá dostatočný vitamín D práve kvôli obrovskej civilizačnej zmene, ktorú podstupujeme, teda nechodíme vonku, nie sme na priamom slnku, prípadne ak na tom slnku sme, tak sa natierame opalovacími krémami, čo podporujem, pretože naozaj rakovina kože je agresívna a tým pádom by sme mali suplementovať vitamín D ako štandardnú dennú suplementáciu automaticky. Takže sme v tom modelovom príklade, že ideme do lekárne alebo pozeráme na internete a chceme si kúpiť nejaký vitamín D, tak mali by sme na tom trvať. Ja som prišiel do tej lekárne, chcem si kúpiť vitamín D, pretože som si ho dal stanoviť v krvi, mám ho málo a chcem si ho kúpiť. Tak trvajme na tom. Už sa nedajme presvedčiť, že teraz do toho s takou kombináciou alebo s takým niečím iným. Tak to by bola ako prvá vec, že chcem alebo viem, čo chcem, alebo viem čo, na čom by som chcel pre ten svoj organizmus priniesť. A to je pri každečkom doplnku. Či už bude to na pamäť, či už to bude pre podporu imunity, alebo na nejaké iné problémy, ktoré ma trápia, alebo im chcem predchádzať.
No a tá druhá, tá veľmi ťažká téma je, od akej spoločnosti si ten vitamín D mám kúpiť, pretože prídem do tej lekárne, ak mám nejakého slušného lekárnika za tou tárou, tak mu poviem, viete čo, ja mám nedostatok vitamínu D a chcel by som si kúpiť nejaký výživový doplnok. A on by sa vás mal spýtať, aký ten nedostatok máte a akú dávku by som mal potrebovať, pretože ten lekárnik má veľmi ťažkú školu vyštudovanú a veľmi veľa o tom vie a mal by mi vedieť poradiť. No on vytiahne väčšinou z regálu nejaké produkty, ktorých, dajme tomu pri vitamíne D, v každej lekárni majú 20-30 druhov. No a tu začína tá dilema, alebo ten schizofrenický prístup, že tí ľudia sa postavia a teraz, však je to vitamín D. Áno. Mám 20 vitamínov D. Všetky sú vitamíny D. Rôzne sily, rôzna kvalita. Presne, ale v princípe je to stále. A dajme tomu, že by boli všetky rovnakej sily. O kvalite sa nebudeme rozprávať. A teraz sa rozhodujem podľa čoho? A jednoznačne podľa ceny. Ja sa rozhodujem podľa ceny. A to považujem za najväčšiu chybu. Konkrétne, kebyže prejdem k biomínu, tak v čom sa podľa vás líšite od ostatných značiek? Lebo ako spomínate sám, tých značiek je nenormálne veľa, konkrétne vitamín D je taký výborný príklad. My v biomíne aplikujeme neštandardné postupy aj pri výrobe výživových doplnkov. Ja viem, že je to podcast, kde som pozvaný a asi budú si poslucháči alebo diváci myslieť, že promujem svoju firmu, nechám to samozrejme na nich, ale keby sme sa vrátili k tej otázke, ktorú ste hovorili vy, a ja by som to prepojil aj s firmou Biomin, je, že by som mal aspoň niečo trošku vedieť o tom výrobcovi. Mal by som niekedy už o ňom počuť, mal by som vedieť, kde to teoreticky vyrába, alebo aké je jeho renome, pretože ak som tú firmu nikdy v živote nepočul, nikdy neviem, nič som o nej nevidel som žiadnu reklamu, alebo nemám nejakú vedomosť, kde ona má tú výrobnú základňu a pozriem sa, áno, tak normálny stojí 15 eur a ten jej stojí 9 eur, 5 eur, mal by byť to pre mňa určitá otázka, prečo je to také lácne. A v tom je teda ten Biomin iný a ďakujem za túto otázku. My sedíme, naša farmaceutická firma sedí pri v Cíferi a pri Trnave, s tým, že je to tam už viac ako 30 rokov, kedy sme boli založení našim akcionárom, ktorý bola vlastne hydinárske závody a my sme vlastne unikátny svetový spracovávateľ prírodného vápnika. My sme sídlíme v areáli, kde bola najväčšia hydináreň na Slovensku a súčasť produkcie bolo aj nadbytok vaječných škrupín. O tom sa potom môžeme porozprávať. A vďaka tomu sa vznikla vlastne potreba ho nejakým spôsobom recyklovať a spracovávať. Jeden veľmi, veľmi šikovný človek prišiel na myšlienku pretaviť, volá sa doktor Michálek, pretaviť ho do lieku. A jemu sa podarilo vlastne po dlhých štúdiách a dlhých rokoch testov vyrobiť alebo nájsť cestu, ako ho nejako chemicky neupraviť a následne ho pretaviť do práškovej podoby bez akékoľvek chemickej úpravy a spraviť z toho liek. A keďže čas sa hýbe, alebo čas plynie a naše možnosti sa zlepšovali a zväčšovali, tak popri tom sme založili aj divíziu výroby výživových doplnkov a na základe našeho know-how, ktoré máme pri výrobe lieku, vyrábame aj naše výživové doplnky. A v tom je ten rozdiel. To je to, na čo ste sa pýtala. Ano. A tu je ten kameň úrazu, že je to zvláštne a možno tomu nebudú ani poslucháči veriť, ale tá kontrola pri výrobe výživových doplnkov je zásadne iná, ako je pri výrobe lieku. Čiže ono to na prvý pohľad v regále v tej lekárni vyzerá rovnako pekne, má to rovnaký obal, má to rovnaký štatút, že sa to predáva v tej lekárni, ale ten zásadný rozdiel, ktorý aj cíti ten klient je, že jedno si môže kúpiť hoci ako množstvo a niečo musí napísať lekár na recept. No a my máme výhodu alebo nevýhodu v tom Biomine v tom, že my nie sme veľká farmaceutická spoločnosť, my nie sme nejaký obrovská svetová konglomerácia, nejaký obrovský výrobca, že našu výrobnú štandard alebo výrobnú linku máme iba jednu, dalo by sa povedať. A na tých linkách, alebo na tých strojoch, ktoré my máme v našej firme, vyrábame všetko, čo vyrábame. Čiže aj liek, aj výživový doplnok? Áno. A vďaka tomu my musíme absolútne iným spôsobom pristupovať k tej kontrole. Áno. Najzákladnejší prístup je, že musíte zabezpečiť, aby nebola žiadna cross-kontaminácia. To znamená, aby v jednom výživovom doplnku nebol zbytok z niečoho iného, čo tam bolo predtým. To sa volá, ľudovo sa to volá umývanie, ale v odbornej branži to voláme sanitácia. Aha. To znamená, my to musíme nielenže realizovať,
ale my to musíme aj pravidelne dokázať. Čiže my robíme stery naozaj, alebo kontrolu kvality zo všetkej tej produkcie, ktorú my máme. To znamená čistota prostredia, čistota ľudí, čistota klimatizácie a vzduchu, čistota tých produktov, ktoré každúčky sa dáva po každej výrobnej šarži, to znamená po každom po každej výrobe alebo po každom výrobnom postupe kontrolovať. Toto všetko kontrolujete teda aj pri výživových doplnkoch, správne? Áno, a k tomu som smeroval, áno, vy ste to výborne pochopila. Nie je to bežné. Pri výrobe výživových doplnkov, ktoré sa vyrábajú vlastne v nejakej úrovni kvality výrobu potravín, takáto kontrola nemusí byť zabezpečená. To znamená, keď sa pacient rozhodne a bude pozerať v lekárni do toho regálu, pre ktorý výživový doplnok sa rozhodne, ak sa náhodou upriamí zrak na firmu Biomin alebo uvidí tie naše krabičky, tak má moje slovo a má istotu, že ten produkt bol vyrobený. Nedá sa povedať po GMP, to je ten marketing, ale v štandarde GMP. Lebo my nevieme iný štandard vyrábať. My musíme tú kontrolu pre ten náš malý závod realizovať pre každúčky jeden výrobok rovnako. A vďaka tomu vieme, čo sa v ktorej šarži vyskytuje, aká je tam čoho koncentrácia, aká je toho čistota. Pikoška je, že len napríklad, a by som bol veľmi rád zvedavý, ktorí iní výrobcovia to robia. Z každej výrobnej šarže bereme kontravzorky, ktoré si my odkladáme a 10 rokov ich máme odložené v regáli, že čo ak by sa náhodou niečo stalo. Čiže my vieme povedať aj o pár rokov, keď prejde 5-6 rokov, ktorý deň, ktorý zamestnanec, na ktorom výrobnej operácii vyrábal ten, ktorý výživový doplnok. Na každom doplnku je tzv. Šarža. Ano. A tá šarža nám jasne identifikuje ten proces, my máme odloženú tú dokumentáciu a vieme sa k tomu kedykoľvek vrátiť. Je pravda, že expiračná doba je len 2 roky, ale achováme tie prípravky oveľa dlhšie, pretože to je ten náš bežný štandard, ktorý my robíme. Takže my vieme dokázať kvalitu toho produktu nie len v čase, kedy ho ten pacient môže dostať a príjma ho, ale kedykoľvek aj do budúcna, ak by sa náhodou niečo stalo. Áno. A čiže v podstate viete aj nejakým spôsobom dokázať, keď to tak mám povedať, že skutočne to, čo uvádzate na etikete, je aj v tej kapsli. A zase si otvorila novú tému, pretože toto je veľmi, veľmi dôležitá vec, ktorú ste teraz začala. Ale nech sa páči, opýtajte sa. Iba ma to tak zaujímalo, lebo skutočne sa ku mne dostali aj rôzne články, kde boli rôzne sťažnosti na rôznych výrobcov, že deklarovali nejaké množstvo, ale nemali to potvrdené a teda nameralo sa u nich oveľa menšie množstvo danej látky. Čiže To je presne niečo, prečo sme úplne na úvode tohto podcastu rozprávali o tom, že ani ja sa sám neviem rozhodnúť. Toto je, teraz sme absolútne na koreni, teraz sme pri tom tej najzákladnejšej informácii. Čiže dajme tomu, že už, lebo naša napríklad spoločnosť vyrába okolo 270 tých výrobkov, takže tých 270 výrobkov je relatívne vyrobených v určitej čistote, sme si teraz povedali, v určitom štandarde. Predpokladám, že vyrábate aj pre nejaké zmluvné strany. Tak? Áno. To ja nemôžem teraz dneska povedať, ale Jasné. máme zmluvy pre našich partnerov, pretože tie kapacity využívame aj pre partnerov, ktorí nemajú žiadne výrobné linky, pretože dneska výrobca výživového doplnku na obale neznamená, že on má fyzicky doma nejakú výrobu. Áno. To znamená, že môže mať zmluvu napríklad s nami, nejakou spoločnosťou, ktorá mu to zabezpečí a on to následne potom predáva pod svojím menom. To je zákon, tak toto je to v poriadku a vlastne zodpovedný je on. Ale poďme k tomu, čo ste povedala vy. My máme, a poviem to na príklade, my máme jeden vynikajúci produkt, ktorý naozaj už predávame na Slovensku skoro 14 rokov a priniesli sme ho na trh. Je to vitamín K2. Je to unikátna vec, fantastická vec, môžeme sa niekedy inokedy o tom možno porozprávať. A ten vitamín K2 kupujeme od nejakého partnera, ktorý má svoju cenu. A teraz si zoberte, že v každej kapsli je niekoľko mikrogramov, počet nejakých tých mikrogramov je o krabičke, zase sú to možno už potom gramy alebo miligramy, niečo stojí. A fyzicky vymyslíme si, ja to teraz z hlavy samozrejme neviem, že tá krabička napríklad, len tá samotná účinná látka toho vitamínu K2 stojí 8 €. Čiže vy potrebujete nabaliť do tej kapsle vitamín K2, potrebujete tú kapslu, potrebujete to kúpiť, potrebujete to zabaliť, potrebujete to do krabičky, krabičku potrebujete označiť, dať do hromadného balenia a odniesť to do lekárne. A ja len u vitamínu K2 zdôrazňujem, že to bolo 8 €. Čiže my to potom na konci dňa v tom regáli predávame za 24 alebo 25 €. A sú výrobcovia,
ktorí ponúkajú tú istú K2 za 5 eur. Tak mi povedzte, aký zázrak to je. Keď hovoríme o tom, že v tej krabičke je účinná látka za 8 eur, čistý náš nákup, bez akéhokoľvek zisku, nič, len za 8 eur sme si kúpili do tej jednej krabičky ten vitamín K2, tak jak v lekárni môže niekto na pulte to predávať za 5 eur? Nikdy som nepochopil, ako to beží, alebo nikdy som nepochopil ten princíp, ako to tí ľudia robia, je to zázrak, lebo ja to napríklad nedokážem. Veľmi často mi volajú pacienti, poskytujeme aj konzultácie na telefóne. Z okolností včera mi volal jeden pán, že videl na internete náš vitamín K2 a videl konkurenčný vitamín K2, že prečo je v tom taký priepasný cenový rozdiel. A verte, že pre tých ľudí to vôbec nie je jednoduché im vysvetliť, pretože ten obal je krásny. Áno, tak práve. Internetová stránka je nádherná, sú tam skúsenosti, sú tam poradne od lekára. Neviem, čo na konci dňa znamená, že mu to ponúka o polovicu alebo 2/3 lacnejšie. Ja môžem jedinú vec, čo povedať tomu nášmu klientovi. Viete čo, môžete sa rozhodnúť samozrejme slobodne, ale u nás máte to moje slovo, že ten naozaj obsah toho vitamínu K2 v tom je. Ale ja viem o vás, že robíte aj klinické skúšania a rôzne testujete tieto produkty. Je to tak? Mám dobrú informáciu? Robíme to aj sami. Vyplýva to aj z toho, čo sme sa pred chvíľočkou rozprávali, že my si musíme testovať tie naše produkty. Ale ja by som ešte k tomu sa vrátil inou. My máme vynikajúcu spoluprácu s tým dodávateľom, s tým holandským výrobcom toho vitamínu K2. A raz za mnou prišiel ten ich reprezentant, sedel u mňa v kancelárii a hovorí, že som ho milo prekvapil. Nechápete, proste je to človek z Holandska, prišiel ku nám do nejakej východnej Európy a ja sa ho pýtam, že prečo? A on hovorí, viete čo? My dodávame asi do 100 druhov, myslím, že tam bolo 100 alebo 112 druhov výživových doplnkov náš vitamín K2. V rámci Európy, predpokladám. Áno. Čiže 100 ľudí alebo 100 firiem kupuje od nich ten primárnu surovinu, lebo to sa samozrejme nedá, nemáme tú silu, aby sme dokázali mať takúto chemickú výrobu a dáva to do svojich výživových doplnkov. A oni si tých 100 výrobkov kúpili. Oni si všetkých 100 výrobkov kúpili a dali si ich sami vo vlastnom laboratóriu, ktorý oni veria stanoviť. A ja pýtam sa, jak to dopadlo? Čo myslíte, ako to dopadlo? Koľkých zo 100 výrobcov v Európe dodržalo to, čo bolo napísané na obale? Skúste len taký váš odhad. Dúfam, že aspoň 70%. Keep dreaming. Verte alebo neverte, 16%. 16%. 16 výrobkov obsahovalo... 16 výrobkov z tých 100, áno, takže z tých 100, 16% obsahovalo deklarované množstvo vitamínu K2. 16. Je to strašné. A v tom je to, zase sme na začiatku tohto podcastu, v tom je to veľmi ťažké pre toho, nazvime to pacienta, sa rozhodnúť pri tom výbere v tom regáli, ktorý si to má kúpiť, lebo opakujem sa tretíkrát. Krásny obal, vynikajúca reklama, ale len 16 nás, ktorí tam dávame ten vitamín K2, ho tam naozaj dáva. Ono sú teoreticky dva smery, ktorým sa to môže uberať, ktorý by som tiež ešte upriamil pozornosť a zase to možno trošku skomplikovalo, za čo sa ospravedlňujem. Ten prvý je ten, a budete tomu možno neveriť, je, že naozaj, keď tá surovina stojí tých 8 eur v tej jednej krabičke, tak tú krabičku zlacním tak, že síce na obal to napíšem, ale nedám tam tých 8 mg, teda za 8 eur toho účinné látky. To bolo aj vlastne deklarované v tej štúdii, pretože tí ľudia, alebo teda tá firma a tí výrobcovia používali ten vitamín K2. Čiže to je tá prvá cesta. Bohužiaľ sa to deje a boli by ste prekvapení v tom regáli, keď sa pozriete v tej lekárni, že v neuveriteľnom množstve vlastne tých produktov, na ktoré sa pozeráte, naozaj nie je tá deklarovaná účinná látka v danom množstve. A potom druhý je, že dneska máme na trhu aj výrobcov tých samotných účinných látok obrovskú konkurenciu. Obrovskú konkurenciu. A je to sprofanované, ale samozrejme veľká väčšina tých farmaceutických výrobkov ide z Číny a z Indie. A je zásadný rozdiel si kúpiť napríklad vitamín K2 z Číny a kúpiť si ho od toho výrobcu holandského, tej firmy Kappa. Je to niečo, čo na papieri, keď si ho čítate v tej deklarácii, vyzerá veľmi podobne.
Čiže zoberme si slušného slovenského výrobcu, ktorý si kúpi vitamín K2 z Číny a má nejakú aj takú nejakú podvedomú istotu, že si kúpil niečo slušné z tej Číny. Nie je to pravda. Tá výrobný postup, alebo forma toho vitamínu, alebo nejaká chemická štruktúra toho vitamínu, a to zase si môžeme povedať niekedy inokedy, absolútne inak vplýva na ten organizmus. To znamená, že iný efekt sa podarí dosiahnuť, keď berete v úvodzovkách originál. Ano. A úplne iný efekt, keď berete jeho náhradu, ľudovo to poznáme už pod pojmom generikum. Oni sa snažia čo možné všetko odkopírovať a vyrábať to čo najlacnejšie, lebo, a tomu som smeroval, prečo potom ten produkt stojí zase 8 € alebo tých 5 €, o ktorých sme sa rozprávali, je, že tá čínska surovina pri tej svojej inej kvalite stojí tretinu alebo desatinu toho, čo my platíme za ten vitamín K2. A teda ten pacient je v lekárni, prosí si vitamín K2, berie ho od nejakej firmy, o ktorej možno už aj počul, ale už si musí prečítať aj celý názov toho vitamínu. Lebo to je Menachino, napríklad ten vitamín K2, MK7, čo už dneska ponúkajú skoro všetci, ale ešte aj All-Trans. A to napríklad z tej Číny nedostane. A ten efekt na ten organizmus je zásadne, ale zásadne iný a tým pádom ja to volám vyhadzovanie peňazí, že ste si kúpila vitamín za 5 €, máte aj, možno aj placebo niekedy funguje, máte pocit, že beriete vitamín K2, ano. Ale nie je to pravda. Nie je to tak. Čiže tých atribútov, ktoré musíme zavzať do toho rozhodovania pri tých výživových doplnkoch je veľmi veľa. A opäť sa vrátim k tomu, čo som hovoril, vedieť, čo chcem. Čiže ja keď už mám, napríklad by som sa radil so svojím lekárom. Ja keby som prišiel k lekárovi, alebo lekár by mi odporúčil nejaký, napríklad vitamín K2, nedávo, že by mi dal nejakú odporúčanku do ruky, ano. Tak by som trval na tom, toto chcem. Lebo ja som sa poradil s niekým, kto tomu rozumie a kto vie. A vie, prečo mi to dáva. Darmo prídem s odporúčankou do lekárne, lekárník povie, tak toto nemáme, musíme objednať, ale mám iných 5-6. Áno, toto sa bežne stáva. Tu je ten schovaný čert, že áno, oni majú povinnosť, hlavne tie sieťové lekárne vám ponúknuť ten vlastný produkt, alebo to, čo oni nejakým spôsobom preferujú. A vďaka tomu ja nedostávam ten produkt, ktorý mi odporúčil ten lekár, hoci si myslím, že dostávam to isté. Ale pred chvíľočkou sme si vysvetlili, že to nie je to isté. Ano. Takže neviem, či sa mi podarilo nejakým spôsobom naviesť vás, alebo či vy by ste už dneska vedela si vybrať v lekárni, ale naozaj by som veril niekomu, koho aspoň trošičku nejako poznám. Ano. Ďalšia vec, ktorá veľmi, veľmi vplýva, na to som zabudol, ospravedlňujem sa, a na kvalitu výživového doplnku je, kde je vyrobený. A platí pri výživových doplnkoch, respektíve pri tých substanciách, ktoré sú používané pre tú výrobu, veľmi, veľmi taká akože prísna kontrola, lebo napríklad tie kapsle, ktoré my používame, sa používajú pri výrobe liekov. Ten štandard je proste jeden. Čiže vy napríklad musíte v celom procese kontrolovať teplotu. Áno. Čiže od toho dňa, kedy tá kapsla v nejakej Južnej Amerike vznikne, tak ide loďou a je kontrolovaná teplota, potom je na kamióne, je kontrolovaná teplota, potom príde do nášho skladu, je kontrolovaná teplota, až z neho vyrobíme ten výživový doplnok. A ako náhle strácate vlastne ten dosah na ten produkt, že kde už vlastne nemáte tú kontrolu, tak neviete garantovať tú kvalitu. Už ste gazdinka, viete, čo to je piecť, čo to je, zoberme si to jednoduchšie, viete, čo to spraviť si vajíčka, čo znamená normálne urobiť si voľské oko alebo urobiť si práženicu. Čiže vy na nejakú substanciu, to je to vajíčko, v našom prípade tá účinná látka, aplikujete teplotu. Napríklad mojičko sa vám začne zrážať už možno pri teplote 56-57 stupňov a vznikne z toho napríklad práženica. A teda sú výrobcovia, výživových doplnkov, kde my vlastne nevieme, kde to vyrábajú. Ja vám zodpovedne môžem povedať, že skoro všetci to vyrábajú kvôli cene v Číne. A teraz, ja to vyrobím v Číne. Ako som pred chvíľočkou povedal, mám kompletnú garanciu toho, ako to bolo vyrobené. Aj berme to, že to v Číne vyrobili veľmi slušne. Veľmi slušne to v Číne vyrobili, mali odkontrolovanú teplotu kapsly, mali odkontrolovanú teplotu účinných látok. A čo sa stane? Idú mi ten produkt poslať.
Čo myslíte, ako ten produkt sem príde? Skúste. Predpokladáme letecký, alebo nejak tiež na lodi. Ja rád sa s vami budem rozprávať, vy ste veľmi pozitívny človek. Bude to loďou. A bude to loďou len kvôli jednej jedinej veci, a to je cena. Je to proste zásadne lacnejšie, ako keď to posielate letecky. Aj keby to bolo letecky, možno je tam podobný problém. Ale teraz si zoberme, že to príde tou loďou. Máte to v kontajneri, nakúpila ste plný kontajner výživových doplnkov. Ten kontajner vám naložia niekde do Šangaji, do prístavu. Následne vám ho naložia na loď, ide to cez Indický oceán a cez prieplav do Stredozemného mora a tak ďalej a ide to niekde do Európy. Kto vám zagarantuje, aká teplota počas toho trojmesačnej pobytu na tom mori bola? A keď sme si hovorili, že to vajíčko sa vám zrazí pri tých 50 stupňoch, tak ja vám zodpovedne prehlasujem, že všetko nad 37 stupňov, respektíve skoro všetko, nie nadarmo sa píše na tom obale 25, pri tých využitých doplnkov by sme mali skladovať do 25 stupňov, zmení svoju chemickú štruktúru. A teraz ako? Vieme to? Ja to napríklad úprimne poviem, že neviem. Čiže tá aplikácia teploty alebo dlhodobé vystavenie produktu teplote 100%, a to verím, že dneska každý chemik mi povie, zmení nejako tú štruktúru. Je otázka, že či negatívne, pozitívne, asi skôr myslím, že negatívne, lebo vo výživovom doplnku sa mení ten princíp a to, že tá surovina alebo tá účinná látka tam nikdy nie je sama. Ano. Čiže my tam vystavujeme účinku tých účinných látok pôsobenie nejakých vzájomných kamarátov, ktorí sú v tej kapsli. Bude to len plnivo, alebo napríklad K2 sa predáva najčastejšie s vitamínom D, alebo máte tam nejaký vápnik ešte k tomu. A pri tej teplote sa z toho vzniká úplne niečo iné. A čo to je? Ako to funguje? Ako to bude sa v tele rozpúšťať? Aký to bude mať efekt? Ako sa zmení chemická štruktúra toho produktu? Viem ja ako zákazník, je to na krabičke uvedené, že je to vyrábané napríklad v Číne? Nie. To tam nie je. Vy ste zodpovední ako výrobca, to sme si rozprávali. To znamená aj tí partneri, pre ktorých to vyrábame, my ich vyrábame zmluvne, deklarujú, že oni sú výrobcovia, pretože tú zodpovednosť finálnu za tú receptúru, za výber tých surovín, za kvalitu tých surovín berú oni. Čiže my vieme len deklarovať, že ak to vyrobíme my v Ciferi, tak je to skutočne v nejakých kvalitných štandardoch, je to nejakým spôsobom v určitej úrovni urobené, ale všetko, čo príde už len z inej krajiny, alebo ešte nedaj Bože z mimo Európskej únie, to už nikto nemôže povedať, v akej kvalite to vyrobené bolo. Vychádza mi z toho v podstate, že by som sa mala si naštudovať asi o tej značke, o tej firme možno, lebo spomínali ste cenu, ale mne to príde také trošku, že ja si kúpim lacný produkt, keď už žijeme v takom svete, že kúpim si lacný produkt, alebo teda lacnú surovinu a ja ju predávať môžem aj za 50 eur. A či mi to niekto zistí, že mám lacnú, čiže neviem, či tá cena je úplne to, ale možno, že skôr by som verila značke. Značke. A ja by som bol za to. Naštudovať o tom výrobcovi. Áno. Mala by ste mať nejakú takú podvedomú dôveru v niekoho, kto dlho ste už v tom regáli, v ktorých vy v lekárni stretávate a vidíte. A máme určitú nejakú istotu aj dlhodobého pôsobenia na trhu, pretože kto sa tomu naozaj dlho venuje, je šanca, že dodržiava už určitý štandard, musí mať nejakú certifikáciu a musí dodržiavať nejaké štandardy a hlavne mala by to byť firma, možno o ktorej si niečo viete zistiť. Viete, keď sa naozaj pozriete na stránku toho výrobcu alebo predajcu a nie je tam nič o tej fabrike, nie sú tam nejakí ľudia odfotení, nie je tam nejaký stroj, na čom to bolo vyrobené. A obzvlášť by som ešte ja apeloval na to, že či je to vyrobené v Európskej únii alebo nie. Lebo naozaj tie výrobné štandardy v Európskej únii sú prísne sledované tými úradmi, aj keď teda pri výživových doplnkoch sa kontroluje zásadne menej, pretože to kategória potravín a nie je to kategória liečiv, výživové doplnky, ale stále je tu nejaká kontrola. Máme niekoľko certifikácií, alebo ďalšia z vecí, ktorá hovorí o kvalite toho výrobcu je, či má certifikát. Lebo čo to znamená? My napríklad máme niekoľko certifikátov ako spoločnosť a v skutočnosti to znamená, že my nemôžeme vyrábať inak. Áno, tie certifikáty máte kvôli lieku. Ale aj kvôli výživovým doplnkom. Oni sú tie certifikáty, lebo certifikáty aj liekárne majú, certifikáty majú mesiárne, certifikáty majú pekárne. Oni naozaj musia dodržiavať nejaké postupy, to sú obyčajne nejaký zoznam noriem, ktoré oni musia dodržiavať. Ako to je, alebo aký vplyv to má, lebo vy keď absolvujete
ten audit, kedy vám vykonajú ten prvotný audit, tak vlastne zistia, či ste v súlade s ich štandardom. A ten štandard hovorí o veľkom množstve vecí. To znamená, ako príjmate suroviny, ako s nimi narábate, v akej čistote ich vyrábate, čo s nimi, ako to evidujete, ako deklarujete tú cross-kontamináciu. A následne oni chodia na kontroly náhodné. Čiže on jedného dňa k nám príde človek, ktorý zazvoní pri dverách, ukáže nám svoj preukaz a povie pekný dobrý deň, ja som zo spoločnosti, napríklad my máme certifikát IFS a chcel by som vidieť, či dodržiavate a či hovoríte pravdu pri tom, keďže tvrdíte, že vyrábate podľa toho nášho štandardu. Keď sa môžem spýtať, čo je to ten IFS certifikát pre aj našich poslucháčov? Je to certifikát, ktorý hovorí o kvalite výroby výživových doplnkov, respektíve o výrobe nejakej potravinárskej výrobe, ktorý monitoruje presne tieto kroky, ktoré som pred chvíľočkou popisoval. Čiže o nákupe surovín, o kvalite tých dodávateľov, o forme postupov dodržiavania čistoty a správnej praxe výrobnej, následne o skladovaní a expedícii. Čiže je to obrovská, ináč je to veľmi náročný proces, je to veľmi náročná byrokratická vec, zaviesť a dodržiavať takýto certifikát. Ale je to aspoň super bod pre zákazníka, že si môže pozrieť, okrem značky už mám ďalší kontrolný bod. Áno. A teda napríklad ten IFS certifikát. Áno. Čiže my keď vyrábame tie doplnky, ako som vám na začiatku hovoril, je jasná deklarované, že my to vieme urobiť len podľa GMP certifikátu. Respektíve podľa IFS certifikátu, ktorý platí na výživové doplnky. My to inak nevieme. My to nevieme obísť, pretože my keby sme raz vyrobili niečo menej kvalitne alebo nie v štandarde, tak ten auditor nám to nájde. Čiže my musíme každý rok obhájiť ten audit, každý rok dokázať, že tie produkty vyrábame v tomto štandarde, on si každý rok príde a skontroluje to a vďaka tomu dostáva ten klient alebo ten náš pacient nejakú podvedomú istotu, že od tejto firmy by som tomu asi veril viac. Že keď sa na to pozriem, a to musím si bohužiaľ na tej ich stránke pozrieť, my sme napríklad na to pyšní, my radi o tom hovoríme a myslím si, že tých firiem na Slovensku, ktoré takto vyrábajú, je pramálo, naozaj pramálo a vďaka tomu je tam určitý dôkaz, že mám ten štandard. My napríklad nevieme oklamať toho používateľa v tej kvalite, ale ešte stále môžem povedať, že tá alchymia výberu tých aktívnych zlúčenín je vlastne na tom výrobcovi. Čiže nie je to jediná barlička, ktoré by sa mal ten zákazník chytiť, ale mohla by to byť malá pomôcka, pretože môže to byť vyrobené v štandarde IFS, ale ako sme hovorili napríklad pri našom vitamíne K2 alebo K2D3, aj tá surovina, ktorá príde, môže byť ešte iná. Hej? Čiže je to aj z pohľadu toho, že musím vedieť, čo chcem, musím vedieť, akú očakávam tú kvalitu a potom od nejakého renovovaného výrobcu alebo výrobcu s nejakým menom, s nejakou históriou, aby som tomu mohol veriť. Verte alebo neverte, dneska na trhu a v rámci ceny, lebo je obrovský konkurenčný boj, sme sa zvrhli do toho, že veľká väčšina ľudí si to vyrába mimo Európskej únie a dováža z Číny. A to je ten atribút, ktorý som vám hovoril, že je veľmi ťažké si vybrať práve aj kvôli tomu skladovaniu, kvôli tomu dlhodobému dovozu a ja by som začal možno s tou podozrivou cenou. Áno. Podozrivou cenou. A čo sa týka nejakých účinkov, často sa hovorí, že výživové doplnky nemajú overené účinky, lebo sú to, keď to môžem tak povedať, len výživové doplnky. Tak ako to je napríklad v biomíne, alebo celkovo ako vnímate túto problematiku? Skvelá otázka, ďakujem za ňu. A je oblasť určitých výživových doplnkov, ktoré ešte nie sú alebo neboli doteraz preskúmané dostatočne hlboko alebo dostatočne široko na to, aby mohli byť zaradené do kvality lieku. Respektíve ich potreba nie je tak významná, alebo neprispievajú k liečbe tak významne, že by boli v kategórii lieku. A týka sa to zhodou okolností a teda aj na niektorých našich produktov. A to by možno mohla byť ešte, keď to ako spojím, aj nejaká ďalšia istota pre toho pacienta, ako si vybrať tú firmu, je, že napríklad my s každým našim výživovým doplnkom robíme aj nejaké ešte ďalšie následné štúdie, ako funguje. Čiže my sa dohodneme s našimi lekármi, s ktorými dlhodobo spolupracujeme v oblasti, ktorej sa my venujeme, že či by boli takí dobrí a našli by nám nejaký pool pacientov, kde by overili efekt toho nášho výživového doplnku. A vďaka tomu si môžeme ešte sekundárne potvrdiť ten efekt. Lebo my vieme, že
a ako funguje vitamín K2. A my teda z toho nejakého 25-kilového vreca toho vitamínu K2 urobíme tie malé kapsulky, to urobí naša spoločnosť, kde to zabalíme a dopravíme to do tej lekárne, ale potom je to na tom pacientovi, že čo sa s ním stane, keď to užíva. No a to je to overenie v praxi. Ľudovo sa to volá aj klinická štúdia, bohužiaľ pri výživových doplnkoch sa to takto nedá, je to len marketingové sledovanie, tá úroveň je trošičku iná, ale my sledujeme aktívne efekt liečby alebo tej suplementácie našich pacientov, preto aby sme si potvrdili, že čo to s tými pacientami následne robí, aby sme sa mohli vlastne rozvíjať ďalej. Pôsobíme v oblasti zdravia kostí, zdravia ciev, to je taká tá, by som povedala, primárna skupina pre našu spoločnosť, ale myslím, že to robia aj iné spoločnosti v iných oblastiach. A venujeme sa zdraviu ženy. Zdraviu ženy v tej menopauze primárne, respektíve kedy my náš prírodný unikátny vápnik vieme ponúknuť pre potreby či už osteoporózy alebo osteopenie. Ako to prebieha v praxi? Skutočnosť je taká, že pacient užíva nami dodaný nejaký výživový doplnok a sleduje sa na merateľných ukazovateľoch, či už je to na krvných testoch, na nejakých rentgenových snímkach alebo na nejakých počítačových tomografiách výsledok tej liečby v dohodnutom intervale. Čiže naša spoločnosť, ja mám veľmi šikovnú medicínsku riaditeľku, ktorá v princípe nastaví ten protokol, ona veľmi dokonale ovláda, keďže má veľké skúsenosti, čo by sme mohli merať, alebo čo by sme mohli sledovať u tých pacientov, ako dokázať ten efekt. Postaví ten protokol pre toho lekára, s lekárom sa dohodneme, že by nám dodal tie údaje u každého toho pacienta po užívaní toho výživového doplnku. Nakoniec to zozbierame a štatisticky vyhodnotíme. Máme takú zaujímavú skúsenosť a tu by som sa ešte vrátil potom aj k tej kvalite. Robili sme s fakultnou nemocnicou v Prahe v Motole, zhodou okolností zase s vitamínom K2 štúdiu, kde sa sledovala kalcifikácia v šlachách. Hlavne teda v šlache ramena, pretože je to nejaká ja som sa toto vtedy nevedel, priznám sa, že som nemal tú skúsenosť. Veľmi častý problém, že tí lekári nemajú tomu pacientovi čo dať, ak má vytvorený kúsok kameňa, lebo ten kalcifikát znamená, že to je kúsok kameňa v šlache. V skutočnosti je to veľký problém, pretože každý pohyb tým ramenom bolí. A čo bolo zvláštne, čo sme sa vlastne dozvedeli až vlastne retrospektívne, keď sme začali s nimi spolupracovať, že oni vôbec nechceli robiť tú štúdiu s našim vitamínom K2. A len z jedného dňa sa nám ozvala jedna pani docentka, že ona by nás chcela osloviť, pretože v tom čase, keď sme to začínali, už to je trošku staršieho dáta, myslím, že to má 5 alebo 6 rokov, ešte nebola možnosť si overiť v krvi, či ten suplementácia toho vitamínu K2 je dostatočná. Čiže nedal sa merať v krvi. Nie je to bežné vyšetrenie. Ale oni to vyvinuli, oni našli teda tú cestu, ona je biochemička a mi volala, že ona by chcela spolupracovať s nami. Z ničoho nič. A ja hovorím, a prečo s nami a kvôli čomu? No, mali sme tu 4 vitamíny K2 a jediný váš fungoval. Naozaj sme v tom nemali 1 euro, nemali sme v tom žiadnu primárnu aktivitu, neoslovili sme ju my, ona de facto oslovila nás, pretože to sa potvrdilo vlastne viacnásobne, už to, čo sme tu pred chvíľočkou rozprávali pri tom výbere výživových doplnkov, že naša spoločnosť skutočne neklame, dáva do tých výživových doplnkov, čo tam je na tom obale deklarované, pýta si potom za to tú svoju cenu, to je pravda. To si viem predstaviť, že to musí byť aj drahšie, tým pádom ako takéto klinické skúšania, keď konkrétne v tomto prípade ste vraveli, že si sa to nepýtali akože nič, ale si myslím, že to celkovo robiť takéto testy rôzneho charakteru, či už konkrétne klinické skúšanie, že musí byť finančne náročné, tým pádom si myslím, že si to môže odzrkadľovať aj na cene produktu. Je to dobrá úvaha. Je to čiastočná pravda, pretože ja si myslím, že je našou aj zodpovednosťou, aj morálnou zodpovednosťou, aby sme vlastne ponúkali niečo férovo pre tých pacientov a musíme to nejakým spôsobom dokazovať. Tam ste vraveli, že to nie je norma, že to nie je... Absolútne. Tak úprimne takto, a aby sme boli zase objektívni, aby sme to nevzťahovali všetko na firmu Biomin, je, že to nie je potrebné. Zákon to neprikazuje. Vy používate v tých výživových doplnkoch schválené aktívne zlúčeniny, ktoré sú v Európskej únii na nejakú indikáciu schválené. Čiže už bolo predtým dokázané, že fungujú. Čiže primárne to testovanie nie je potrebné. Ale pred chvíľočkou sme si povedali, že formy tých vitamínov sú rôzne.
Povedali sme si, že koncentrácie v tých skutočných liekovkách sú rôzne, takže pre nás je to síce práca navyše, je to práca nejaká, ktorú je nevyžiadaná, ale je to naša morálna zodpovednosť voči tým pacientom. Chceme sa k ním slušne správať. A tu sa pochválim, poviem vám pravdu, že nie každý deň sa mi chodí do roboty ľahko, pretože ten život prináša veľké množstvo problémov, ale sú dni, kedy máte vnútornú radosť a šťastie, keď ste v robote, pretože príde pani, plače a plače a vy ste mi zachránili život. Lebo ja sa napríklad pri tom vitamíne K2 s tými kalcifikátmi môžem hýbať. Alebo mali sme pána, ktorý mi povedal, ja som sa po 20 rokoch vyspal. Vy neviete, čo to znamená. A týchto príbehov, a trošku som teraz emocionálny, ja sa ospravedlňujem, sa ma to strašne dotýka. Strašne sa ma to dotýka. A ja som vďačný tým našim pacientom, že nám volajú, píšu, že zdieľajú tie svoje skúsenosti, pretože to nás vlastne poháňa tým prádom vpred. Že to, čo robíme, dáva zmysel a prináša možno len jednému človeku, ale zdravie. A to pritom, vtedy to dáva tá vaša práca úplne, alebo vaša práca má úplne inú pridanú hodnotu. A to sú tie krásne momenty, pretože viete, kto mne dneska uverí, že ja tu nepropagujem našu firmu a ja si tu nechcem zohrať polievočku? Nikto. Dneska to povedia všetci, jasné, to je firemný rozhovor, ale ja mám svedomie čisté. Viem, čo do tých produktov dávam, viem, čo tým pacientom ponúkame, ja viem, čo máme na tých krabičkách a takto sa mi to vracia a za to som naozaj veľmi rád, keď zavolá niekto, pán doktor, viete čo, ja som brala rok iný vitamín D3, bola som na testoch, nevedela som si stanoviť dávku, nevedela som s tým nič urobiť, začala som váš brať, už to mám v poriadku. A máte radosť. A môže sa ráno v robote prihodiť čokoľvek, každý stroj sa môže pokaziť a ráno niekoho ochorieť. V ten deň ste happy. Proste takto to má byť. Dávate možnosť mať radosť alebo bolesť zberiete, alebo radosť žitia niekomu inému. Už nehovorím vôbec o deťoch. To je mimoriadne ťažká alebo náročná téma, keď sa rozprávate o chorobe svojich detí. A vtedy, keď to pomáha, že čo sme ako syna zachránili, ako môže športovať, alebo s tým našim vápnikom sa mu skôr zrastla slomenina a mohol ísť na súťaž a mohol reprezentovať a tak ďalej. Tých príbehov sú stovky. Máme vás veľmi veľa otázok ešte, ale pomaly budeme musieť končiť. Nie, ja chcem rozprávať. Ale teda spýtam sa, prírodný vápnik niekoľkokrát ste opakovali a neviem, či to bolo úplne jasne povedané, že teda z čoho je vyrábaný a nakoľko je prírodný a prečo je tým, že je prírodný, prečo je lepší, ho nazveme, alebo je vôbec lepší ako ten syntetický, tak sa spýtam. Ďakujem, ale to už nie je o výživových doplnkoch. Áno, to je pravda, ale napriek tomu... Ďakujem. Naša spoločnosť vlastne vznikla na báze svetového patentu od toho doktora Michaleka, o ktorom sme sa rozprávali, ako dokázal unikátnym spôsobom aj do dnešného dňa spracovať vajčnú škrupinu na ten liek, respektíve na ten výživový doplnok. A to je tento Ovovital. Je to unikátne v tom, že počas celého toho procesu nie je použitá žiadna chemická látka. Je to 100% čistý, biologický, alebo len pretavená tá vajčná škrupina do podoby tej kapsle alebo toho sáčku. A v čom je to jedinečné? Viete, my sme nič nevymysleli v biomine. Naozaj nič, absolútne nič sme nevymysleli. My sme to doslova ukradli. A neuveríte komu? Prírode. My sme naozaj to ukradli prírode. Vy ste moc mladá ešte, ale možno si ľudia spomenú, dneska sa to už robí málo, pretože neviem, kto doma ešte stále chová sliepky, ale ako náhle ste vajíčko použila v kuchyni, tak ste tú škrupinku hodila naspäť tým sliepkam, aby recyklovali ten vápnik, respektíve tú škrupinku, lebo tá sa skladá primárne teda z vápnika. A prečo to je? A v tom je tá výhoda, že ak matka chce zabezpečiť prežitie svojho potomstva, alebo každá matka v celej tej prírode chce dať najviac tomu potomkovi. Ten manžel je až na druhom mieste. A vďaka tomu to
to ukradnuté z tej prírody, že my sme zobrali tej matke tú škrupinu, ktorá dáva výživu pre to budúce potomstvo a pretavili sme to do podoby toho lieku. A unikátne je to nielen teda v tej forme toho spracovania, ale aj v forme tej substancie, pretože ten prírodný vápnik v tej škrupine prešiel tým matkyným telom a dostal úplne inú formu tej štruktúry. Lebo keď nás pozerajú nejakí chemici alebo teda nejakí biológovia, tak si povedia, však je to ten istý vápnik. Ten vápnik je jedno, či je pomletý to kameň, alebo či je to v tej vaječnej škrupinke, dáva tomu tú pevnosť. Je to pravda. Je to ten istý vápnik a pritom je to úplne inak, pretože v tej škrupine tie chemické väzby a zabudovanie je úplne iné, aby bolo dostupné pre to potomstvo, pre toho následníka, pre toho potomka, ktoré matka mu dáva a my to vlastne využívame rovnako. To znamená, že dostupnosť toho vápnika pre vstrebanie v organizme je násobne až 30% dostupnejšie alebo väčšie, ako je bežný pomletý kameň. A v tom je unikátnosť toho výrobku, že je zabudovaný ten ión vápnika v bielkovinovej membráne, ktorú telo pozná, alebo je telu bližšia a vďaka tomu vstrebáva oveľa rýchlejšie ten vápnik. Áno, takže tam je okrem vápnika teda aj nejaká bielkovinová, nejaký nosič, predpokladáme, ako ste spovedali? Je tam viac ako 300 bielkovín, pretože tam sa skladá, tam ten polymery sú množstvo tých štruktúr, je tam, nie je to len, tam je aj fosfor, aj je tam množstvo iných aktívnych látok. Ano. Ale tá prítomnosť tých bielkovinovej štruktúry alebo zmena formy usporiadania, ukladania tých vápnikových ionov dáva tomu unikátnosť. Kde to poviem v takej uchopiteľnej praxi je, že štandardná liečba zlomeniny trvá 6 týždňov. Na 6 týždňov dostanete ruku do Egypta alebo do sádry, čo sa ľudovo volá do Egypta, lebo je to zo sádry. A nesmiete s tou rukou alebo nohou hýbať, aby sa vám zrástla. A vtedy sa vytvára opäť to spojenie medzi tými dvoma zlomenými kostiami a spevňuje sa tým vápnikom. Oni prerastú spolu, vyplnia sa vápnikom a spoja sa. Ak berie človek popri tom hojení ovovital, tak je to iba 4 týždne. A to je práve vďaka tým bielkovinám, že sa rýchlejšie zabudujú a presnejšie do toho miesta a tým pádom dochádza k rýchlejšiemu zotaveniu. A to je dosť unikátna vec a dôkaz vlastne funkčnosti toho prírodného vápnika oproti iným, lebo na trhu v lekárni máte tých vápnikov z vápenca, pomletého kameňa 20, 30 ďalších, ale tento je na svete jediný. A odporúča sa reálne, predpokladám, pracujete aj s rôznymi odbornosťami, ak má niekto zlomenú končatinu, aj sa odporúča konkrétne tento výživový doplnok, alebo až tak ďaleko nie sme? Ja myslím, že to slovenskí ortopédi zvládajú, pretože lebo tých odporúčaní by mohlo byť samozrejme viac, ale teda primárne samozrejme sa musí zlomenina fixovať, musí sa dostať do stabilizačnej polohy práve kvôli tomu, aby tam nebol pohyb a tá kalus, respektíve tá kosť sa mohla spojiť a znova zrásť. Ale určite je to odporúčanie popri každej zlomenine nejakým suplementáciou toho potrebné, lebo staviate dom, čiže tú zlomeninu vlastne vytvárate novú tú štruktúru, potrebujete to spojiť, musíte to z niečoho postaviť. A to postavíte práve z tých ionov vápnika a respektíve z tých bielkovinových aktívnych látok, ktoré najprv vytvoria takú štruktúru, ktorá sa medzi tými kostiami spraví, tá bielkovinová a do nej sa naukladajú tie iony vápnika a vďaka tomu to spevne. A toto je potrebné suplementovať alebo aktívne suplementovať počas každej zlomeniny, lebo urýchlite ten proces. Ono sa to samozrejme udeje automaticky v organizme, tá reparácia je samozrejme potom číslo 1 liečba, alebo každé vyrušenie organizmu z rovnováhy vedie k opravným mechanizmom, čiže ono sa to spraví, ale buď sa to zoberie z inej časti kosti, alebo proste s nejakým spôsobom z potravy a takto vlastne urobíte a zjednodušíte to pre ten organizmus a zregeneruje sa a obnoví sa to oveľa skôr. Ale toto lekári vedia a mali by ku každej zlomenine predpísať nejaký výživový doplnok alebo teda možno aj liek, ktorý by zabezpečil rýchlejšiu regeneráciu. Je to otázka toho lekára a odporúčania. Zaznelo tu veľa informácií a skutočne kebyže to chceme shrnúť na záver, podľa čoho by si mal teda ten zákazník, poslucháč vybrať kvalitný výživový doplnok? Nemám radu, je to veľmi ťažké, naozaj veľmi, aj pre mňa, vravel som na začiatku, aj pre mňa, ale
ak ja idem do lekárne, tak určite sa neorientovať podľa ceny. Spoľahnúť sa možno na výrobcu, ktorý má nejaké renomé, má nejakú históriu, alebo už som o ňom niekedy počul a viem si ho dohľadať, viem si pozrieť, či má nejaký certifikát, prípadne sa vie pochváliť vlastnou výrobou. Určite by som sa orientoval podľa tej aktívnej látky, ktorá v tom je. Nedal by som sa presvedčiť v lekárni, že chcem niečo iné, ale keď si raz donesiem ten lístok od lekára, lebo tento produkt potrebujem v tejto forme, s touto formou účinnej látky, nedám sa zmeniť, lebo sa môže rovnako volať, ale nie je tá istá. A možno na záver by som ešte doplnil, že ak má ten výrobca aj nejaké tie klinické testy alebo klinické sledovania, kde ja mám nejakú sekundárnu istotu slušnosti a nejaké seriózneho správania toho výrobcu, takému by som veril. A úplne na záver, nech to skúsi. Nech pri vitamíne napríklad K2 sme sa rozprávali o tých kalcifikátoch. Nech skúsi svoj produkt napríklad od nás a ten kalcifikát sa mu rozpustí. Čo viac, aký dôkaz potrebuje. A ak si zoberie nejaký vitamín D3 od nejakého výrobcu a ide po pol roku na krv a nestúpla mu hladina vitamínu D, tak by ho mal teda zmeniť. Chce nejaký ten čas, lebo možno toto je, vždycky. ľudia sú nedočkaví v dnešnej dobe, takže asi nemám čakať zázrak za týždeň. Tak je to, že nie každý vo výživový doplnok môže sa ukázať hneď. Lebo napríklad, keď sme sa rozprávali o vitamíne C, a to je tiež samostatná obrovská kategória, tak ten efekt vstrebávania vidíte hneď. Čiže mám nejakú akutnú respiračné ochorenie, beriem si vitamín C a som chorý teda 6 dní, nie 7, ale 6. Tak to mi pomohol ten vitamín C, alebo nejaký zínok, alebo nejaké Dčko. Ale keď začnem brať vitamín K2 alebo vápnik, tak ten efekt mi príde o pol roka, o 7 mesiacov, o 9 mesiacov. Tie klinické sledovania, ktoré aj my robíme, sa najštandardnejšie robia na 12 mesiacoch. To telo potrebuje čas sa zregenerovať a dať mu a dopriať mu ten čas. Takže sumárne by som sa ešte raz spoľahol na serióznosť toho výrobcu, na nejaké klinické overenie tých jeho konkrétnych produktov, na certifikácie, či má nejakú kvalitu tej výroby a kvalitu obsahu tých jednotlivých zlúčenín. A to je asi všetko. Ťažký je to výber. Je to ťažký výber. Ja sám neviem si vybrať. Ja vám týmto, pán doktor, veľmi pekne chcem poďakovať za váš čas. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Hádam to prinieslo pre niekoho niečo. Ďakujem aj ja. Áno. Ďakujeme.